Takže čaute, vítajte u môjho dnešného videa a dneska to bude po strašne dlhej dobe, skoro po roku a pol nové video a bude to, čo som dostala na Vianoce. Ja som to video vôbec nechcela točiť, ale tak dala som na Instastories na Instagram, že čo chcete, aby som natočila. A vyše 90% z vás dalo, že čo som dostala na Vianoce, takže je to tu. Takže, ako prvé, čo som dostala, nie je to ako žiadna vec, ale sú to lístky na Arianu Grande, na ten jej túr, čo bude v Čechách, v Prahe. A veľmi sa na to teším. A ďalšie, čo som dostala, čo je takisto v Čechách, neviem, či poznáte ten taký Tari Camp, čo je to letný tábor, kde vás proste youtuber bude učiť salta a takéto veci. Takže veľmi sa teším, veľmi som chcela ísť salto. A ideme ďalej, ideme teraz na oblečenie. Z oblečenia tu nemám veľa vecí, ale mám tu takýto čierny kabát. Ja vám dám nejakú fotku, lebo neviem, či to budete takto vidieť. Takýto normálne letný čierny dlhý kabát. Takto. Takže je super. Ďalej, čo tu mám, sú Adidas nohavice. Ja som strašne chcela Adidas nohavice, chcela som takto zelené, iba že som ich nikdy nevedela zohnať, ja som ich dostala. Lebo vždycky boli všade len čierne a ružové. Takže tak. Dobre, ideme ďalej. Ďalej, čo som dostala, sú dva pyžama. Jedno takéto s, neviem, čo to tam sú, nejaký Mikuláš a také. Bolo k tomu ešte aj takéto bielý vrch, ale neviem, kde, asi v Prahe. Ďalej tu mám takéto veľké hrubé, to je taký akoby overall, také pyžamo proste. Takto, také mekučké, je to takto proste spolu, na zips. No, tiež tak super vidno. Super. Takže, ako ďalšie, čo tu mám, je takéto tričko sivé so psíkom. Tak. Ďalej, čo som strašne chcela, je takéto proste gestričko a vyzerá takto. To mám ešte cenovku. Dobre sa. Takto červené. Tak. A ďalej, čo som dostala, je táto mikina, čo mám teraz na sebe. A má takto uška. Ja vám ich ukážem. Takto uška. Tadá. Aj bože. Takže z oblečenia to už je, myslím, všetko. Ešte nie som dostala nejaké ponožky, ale to neviem ukazovať. Tak, a teraz neviem, čo som dostala od kamarátok. Takže dostala som takýto veľký rámček, kde sú takéto krásne fotky. Tak. No, potom ideme ďalej. Dostala som krém od Žaji. Potom som dostala takýto hrnček, v ktorom mám teraz čaj. Potom som dostala sprcháč od Balei. Potom od Balei krém. No, to vidíte. Potom takéto mini beauty blendere. Tak, takéto gumičky. Ježiš. Takto. A potom úplne takéhoto cute havinka. Takého vianočného. Takže všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Takže ideme teraz na kozmetiku. Z kozmetiky tu mám docela veľa voňavok. Takže mám tu takúto od Zary, Wonder Rose. Potom tu mám také 3 z Marionov, čo bola saža. Potom tu mám voňavku, čo som strašne chcela, čo je od Laviec Belle od Lancomu. Ďalej ideme na Avon. Z Avonu tu mám zopár veci. Mám tu takéto rozjasňovače, čo je tam 5 rozjasňovačov a je to môj modrý. A fakt zvláštne farby. Potom tu mám takýto štetec, ktorý je už dosť špinavý. Potom tu mám rúž, čo je holografický. Neviem, či to budete vidieť, ale... Tak ako ďalšie, čo tu mám z Avonu, tak je ešte long lasting, takýto rúž alebo lesk, ktorý má vydržať 12 hodín. Potom tu mám masku, ktorá by mala byť zlatá a už som ju skúšala a je ozaj zlatá. Potom tu je ďalšia maska, ktorá ešte nie je rozbalená. Tak tu mám 2 krémy, jeden takýto a ďalší tiež nerozbalený. Potom tu mám penu do kúpeľa. A ešte niečo na vlasy. Tak to dviem. Toto by malo byť, ak si umiete vlasy, asi to dáte, by ste mali mať väčší objem. A toto je, ak si žehlíte vlasy alebo fenujete, aby vám proste nezničilo vlasy to teplo. Tak, a
to je dúfam, že všetko za vlnu. A potom tu sú dva krémy na tvár. Jeden je aloe vera a nejaká bavlna a potom tu máme tea tree olej a uhorka. Dobre. Potom tu máme takto veľké telové mlieko, alebo aj veľký taký krém na telo. To je, že krém na telo. Ďalej. Takže ďalej tu mám Yves Rocher, čo som dostala limitovanú edíciu, takýto sprcháč a telové mlieko. Telové mlieko je Golden Tea. A sprchový gel je Pomerange and Red Apple. Ešte tak. Ďalej tu mám, neviem, či poznáte z Marional takú paletku veľkú od Art Deca tieňov. A tam si proste môžete dokupovať takéto maličké. A ja som dostala takéto 3 maličké, tie, čo mi už proste došli a oni sa tam založia. Tak, takéto 3. Super. To by bolo už asi všetko z kozmetiky. Teraz môžeme prejsť na nejaké tie veci. Takže mám tu od brata takéto úplne zlatučké sobiky. Potom mám od neho takúto krabicu. Takéto očka. Potom tu mám sviečky, lebo ja úplne zbožňujem sviečky. Mám tu nejaké také, oni sú 4, ale 2 už tam mám uložené. Takto. Potom mám ďalšiu takúto červenú vianočnú. Potom takúto bielu. Tak, ešte som zabudla z Avonu takýto prášok, čo sa dáva proste na nechty. Taký holografický a na na vrch persvitný lak a malo by to byť holografické. Tak, ďalej, čo som dostala, to je asi také najviac, čo som chcela dostať, čo sú Pandory. Dostala som 3. Takže ako prvé som dostala také náušnice, ktoré mám teraz na sebe, čo vám dám ešte zblízka. Sú také so diamantami a okolo je napísané Pandora. Ďalej, čo som dostala, na reťazku som dostala prívesok takéhoto maličkého psíka. Takto. A posledné, čo som dostala, je prsteň. Takú korunku. Takže som strašne za to rada. Tak ideme ďalej. Čo som dostala sú tieto pera. Tie pera som veľmi chcela, pretože sú strašne super tenké. Takéto. Je ich tam 25. Ďalej, čo som dostala, ja milujem vyrábať slizy a do toho strašne veľa používam trblietok. Tak som dostala takéto veľké trblietky. Alebo napríklad, ak robím niečo do školy, projekty alebo tak. Potom ďalšie. Takto ďalšie. A potom takýto holografický papier. Ktorý proste, to nie je papier, to je také hrubšie, čo môžete z toho niečo vyrábať a tak. Potom, čo som dostala, to je také ako keby bielítko, ale je to presvitné a vám to proste robí takých psíkov. Tak, ďalej, čo som dostala, je knižka, takáto Laskanie lotérie od Casey West. Potom tu mám 2 diáre, jeden takýto malý, napríklad len tak, že do kabelky a tak. Taký so psíkmi. A potom som dostala ten Lucy Puk diár. A sú tam také rôzne veci. Super. Ďalej, čo som dostala od brata, je takáto zlatučka guľa. Mám ešte jednu, ale to už je na stromčiku. Potom som dostala takúto tašku so psíkom. To asi budem Georgi kúpať na škrty. Tak, takže ako ďalšie, čo tu mám, je takáto kozmetická taštička Mickey Mouse. Tu som videla v obchode a strašne sa mi páčila. Tak. Ďalej, čo tu mám, neviem, či to poznáte, že proste napustíte vaňu, dáte si tam tento sliz. Tak to je proste prášok, on sa nazve na sliz. Potom som zabudla na kozmetiku inak. Mám tu takúto Labello, to je teraz tá nová kolekcia. Čo je ako keby pomada, ale je to ako keby ruž, pretože to vám nové vydrží na ústach aj napríklad 2-3 hodiny. Potom takýto lesk od Miss Sporty a korektory od Catrice.
Dostala som 3, ale ukážem vám iba jeden. Takže osvetlám v stole. Potom takéto zrkadielko. Tak, potom som ešte ostala peniaze, ale za tie som si už zo pár vecí kúpila, takže vám ich ukážem. Kúpila som si takúto peňaženku, pretože moja sa mi rozpadla. Takáto čierna a má také trblietky. A tak to vyzerá znútra. Potom som si kúpila takýto košík. Taký dekoračný. A potom vec, čo som veľmi dlho chcela, nevedela som to už potom zohnať, takáto ladvinka. Je takáto mekučka. A má takto 2 zipsy. A je strašne pohodlná, ja už som ju raz mala a proste, ak som si chcela vybrať mobil, tak som si iba dala ruku a nemusela som zdávať dole tašku a nič. Tak, to by bolo všetko. Ja ešte som si objednala jeden kabát, ktorý mi neprišiel, už čakám na ňu asi mesiac a pol. No taký kabát, taký krátky kabát, proste, nedlhý. Takže ak vám mi náhodou príde, tak ho ukážem v holu, ktorý by som natočila. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, odber a majte sa krásne. Ahoj!